Mám si ešte jedno. Kým to začne? No a už to začalo. Čo som Jakomu spravila? Bože, Pane Bože, vysvetli mi toto. Ja som sa pýtala ťa, Pane Bože, mám si ho zobrať? A nie, som si musela zobrať rybára. Veď si nemusela. A čo som mala ostať na ocot? Po 30-ke? Stará dievka? No určite. Oh. Octu nie je nikdy dosť. Hej, hej, hej. Dobre mi to mama hovorila, zober si doktora, taký ma chcel, hej, taký áno, ginekolog, strašne šikovný, hej. Ja že vezmem, ale rybára. Budeme chodiť po moriach, mami, neboj sa, po oceánoch, kto ti ma bude brať? Tam budem sa, tak ako nás Pán Boh stvoril, hola, opalovať na jachte. Mhm, no. Mne mama hovorila, že si mám zobrať takú ženu, čo vie aspoň chleba napiec. Hej, hej, a z čoho by som ho napiekla? Z ryby? Veci. A ani tu si nikdy žiadu neulovil. 10 rokov mi tvrdíš na tie víkendy, čo chodíš po rybách, že tam lovíš a neviem čo, no neviem koho si lovil, keď zrazu s jednou rybkou si mal ikru. No, ale tebe ešte bude ľúto, keď ja odídem s cudzým chlapom. Neboj sa, ty uvidíš. Prečo by mi malo byť ľúto cudzieho chlapa? Hovedo. A presne preto 2 roky rozmýšľam nad rozvodom. Poviem, ako je, nech vidia všetci, počúvajte, dobre. Ja o vražde. No, no. Toto ti raz Pán Boh spočíta. Ak je nejaká spravodlivosť na tomto svete, tak ti to spočíta, neboj sa. Ale ty sa zase netvár ako taká chudera, dobre? A čo by som nebola? Sa minule vrátil po týždňovej rybačke, hovorím si, pôjdeme na to. Tak v strede toho nám začal sused búchať na radiátor, že či by sme s tým nemohli aspoň cez víkend prestať. Nemal si ma nechať samu. Ale iba týždeň som ťa nechal, týždeň. No ale čo je to týždeň pre takú krásnu ženu, to je ako 7 rokov. Ty. Si mi... Ale čo ty s tým máš? A prosím ťa, si mi sľuboval Bali, nejaké tieto Bermudy, Bahamy, no a... A tu máš Balaton, to je tiež na B. Pozri ho. Čo? Pozri. Počkaj, čo? Počkaj, čo sa... Ježiň. To ide to. Zasa vytiahneš nejakú pneumatiku aj tak. Nevytiahnem, lebo všetky máš na sebe ty. Hovedo. Pozri sa na seba, ty tiež nie si žiadny mistr Olympia s tými dangľavými rukami. Podaj mi papek. Ježiň! Kde je? Nezabíjaj ma, dobrý rybár. Počkaj. Tak ja... Tak čo som sa ja tiež s tebou včera opila? Mám také halucinácie, či čo? Tiež si to počula. Som zlatá rybka. A ak ma pustíte naspať do priezračných vôd Balatonu, splním každému z vás jedno želanie. Priezračných vôd Balatonu? Tá si asi tiež vypila, čo som tam vylial pivo. Počkaj, ale takto zlatá rybka, akože hociaké želaničko. Hociaké želanie. No tak ja sa chcem porozprávať s Pánom Bohom, pretože to nie je možné, aby svet takto fungoval s takýmito hovedami. Tvoje prianie je mi rozkazom. Čo sa ti? Pane Bože, ste to vy? Ja som Chuck Norris. Jaj. Ale to stretnutí s Bohem, to ti zařídim. No tak, šup, daj sa do práce. Seš si tým istá? No ešte ma tu vyšetruj, nie? Ja už čakám toľké hodiny, sa bavíme a vadíme, samozrejme. Nech je to čím skôr, som sa s ním rozprával, lebo ja už som z toho otravená sa celého života. To je celé... A tebe aké želanie splním? Mne si už splnila. Ale vieš čo, možno tak, keby si ešte 2 pivká tuto pre mňa a pre môjho nového kamoša. Tvoje prianie je mi rozkazom.
No co? Berou? Teraz by už aj mohli, keď je konečne ticho. Ty, ja som počul, že ty vieš aj rybu utopiť. Když nejakou chytíš, tak ti to ukážu. Dámy a páni, tlieskate našim hosťom, Jánovi a Marcelovi Bendikovcom. A sú tu s nami aj Filip Túma a naša stabilná veľká hviezda Fero Joe.